Bratislave vzniká množstvo nových kancelárskych projektov. Preto je potrebné vymedziť sa polohou, štandardom a architektúrou. Alebo všetkým dokopy. Presne to bola ambícia developera Kresko Real Estate a jeho projektu Unique Staromestská. Development sa nachádza na dlhodobo nezostávanom mieste, kde sa predtým nachádzalo nezvládne parkovisko, a to aj napriek tomu, že sa parcela nachádza neďaleko historického centra a na významnej mestskej osi. Budova má 7 nadzemných podlaží, z toho najvyššie a najnižšie ustúpené. Vonkajšiemu výrazu však dominujú predovšetkým zaoblené nárožia. Ide o relatívne menšiu kancelárskú budovu tzv. Butikového konceptu, ponúkajúcu 7,5 tisíca m² kancelárskych priestorov. Ku kľúčovým nájomníkom patrí banka, právnická kancelária, coworkingové centrum alebo známa značka kozmetiky. Zamestnanci majú benefit v podobe strešnej terasy, ktorá je obľúbeným miestom pre relax alebo spoločné aktivity. Výhodou je samozrejme výhľad na historické centrum alebo bratislavský downtown. Architekti venovali veľkú pozornosť aj detailom, preto tu nájdeme kvalitné mramorové podlahy, umelecké diela v interiéroch, príťažlivé osvetlenie alebo vlastný orientačný systém. Projekt disponuje dobrým ekologickým štandardom, ktorý nebol v čase dokončenia v roku 2017 vôbec bežný. Unique Staromestská je certifikovaná v systéme LEED Gold, vďaka čomu dosahuje dobré energetické úspory. Ku konkrétnym riešeniam patria zelené strechy, cyklostrany alebo nabíjačky na elektromobily. Slnolamy na fasáde dokazujú, že ekológia bola už súčasťou riešenia dizajnu budovy. Nie všetko však vyšlo. Budove by prospeli zaoblené skla na nárožiach, ktoré sa stali obeťou racionalizácie. Najväčším problémom je však zanedbaná menieren dopravného podniku, ktorá nepatrí investorovi, preto boli možnosti zásahov do tohto objektu obmedzené. Do budúcna by bolo vhodné, keby bol tento objekt presunutý a nahradený kvalitnou mestotvornou architektúrou. Unique Staromestská je jeden z najlepších moderných kancelárskych projektov v meste. Ide o ideálne zhodnotenie lokality v mieste, kde doteraz zástavba chýbala. Zároveň ide o veľmi reprezentatívne miesto pre prácu v srdci metropoly. Unique Staromestská si udržuje vysokú úroveň v porovnaní s novými zámermi, čo je dôkazom kvality budovy i jej architektov. Projekt tak hodnotím vysoko pozitívne ako prínos pre Bratislavu a jej historické centrum.